Fascinujúce svedectvo, ktoré teraz chcem povedať, možno mnohí poznáte, mnohí nie, ale mňa to veľmi, veľmi oslovuje. Píše sa rok 43, kedy v Spojených štátoch vieme, že je relatívne pokoj, hoci pomaly sa spojenci, chystá vylodenie, Európe zúri strašná vojna. A kde si štáte Mississippi sa udeje toto. Istý nevzdelaný černoch Claude Newman, ktorý mal vtedy 20 rokov, aj nejaké drobné v tom čase, odišiel od svojej matky ako 15-ročný a prišiel k svojej starej mame, ktorá sa volá Ellen, ho veľmi milovala, on ju miloval. Ale tá stará mama si našla nejakého chlapka, volal sa Sid Cook, no a jednoducho tento bol veľmi nepríjemný, urážal ju, nejakým spôsobom bil, zneužíval. A tak 19. decembra 1942 zohnal si revolver a zastrelil. Bránil svoju starú mamu. Tento nevzdelaný 20-ročný Claude Newman. No samozrejme ho chytili a v roku 1943 čakal na popravu elektrickým kreslom. Viem si predstaviť, ak ste videli ten film Zelená míľa, krásne ilustruje ten spôsob popravy týchto násamrť odsúdencov. Keď čakal na tú popravu, tak 20. januára 1944 bol v cele svojimi štyrmi kamarátmi a zbadal tento nevzdelanec Claude Newman, že jeden z tých väzňov má na reťazke medaile, kýsi pliešok. Čo to máš? Ukáž. Veš čo, zober si to. Vytrhol si to a hodil to tomuto mladíkovi. On sa tak zbožne dal na krk, použiť dozorcu, či to môže nosiť. No a nosil to. Hneď prvú noc, keď spal, pocítil dotyk na svojej, myslím, ľavej ruke. No a čo uvidel? Ako hovorí, citujem, stála tu, ako potom neskôr rozprával kňazovi, najkrajšia žena, akú Boh stvoril. Vylakaný, zdesený Claude najskôr nevedel, čo má robiť. No pani ho upokojila a povedal, keď chceš, aby som bola tvoja matka a keď chceš byť aj ty mojim dieťaťom, zavolaj si katolického kňaza. A pána Mária odišla. On precitol sa a začal kričať v noci tej cele, zavolajte mi katolického kňaza. No a hneď ráno zavolali otca Roberta Larryho, no a tento Claude mu vyrozprával tento príbeh. On bol skeptický, tento kňaz, ale to precítenie štyria tí jeho spoluväzni, otcu na smrť elektrickým kreslom, pocítili. Oni vnímali, verili, že Claude má takúto návštevu z neba. No a tento kňaz zistil, že tento černoch nevie ani čítať, ani písať. Nikdy nechodil do školy. Ježiša nepoznal. Vedel on toľko, že Boh existuje. Nič viac. Tak začal hodiny náboženstva. Aj ostatní z tých väzňov sa pripravovali na sväté prijímanie, oddaný na krst. A začala krásne obdobie v tej celej smrti na stretnutie s Kristom. My vieme, že občas prerušil kňaza, keď dával tie hodiny, veľmi jasným a vnímavým poznaním na tému svätej spovede Eucharistie. No a tento kňaz bol neveriaci a skeptický, ale raz mu hovorí tento. Otče, viem, že mi neveríte, ale pána Márie povedala, že ste nedržal sľub, ktorý ste dal, keď ste bol holandský zákop roku 40, keď tam hvíždiali gulky a granáty, že ak to prežijete, urobíte toto. Nikto nemohol vedieť, okrem Pána Boha a Matky Božej, tento sľub tohto kňaza. A on naozaj uveril. On prijal to, že má zjavenie Pány Márie. Na konci vyučovania piaty kňazov väzňov skončilo týmto kňazom. Claude bol prijatý do katolíckej cirkvi a 16. januára 1944 bol pokrstený. O dva týždne mal byť popravený. No a
5 minút po polnoci, keď mali popraviť, niekoľko minút v tej miestnosti, presne ako ste to videli v tom filme, tá zelená míľa, hovorí šerif Williams: Claude, máš právo vysloviť svoje posledné želanie. Čo by si prial? Vlastne ešte niekoľko dní to bolo pred tou popravou. Chcem, aby sme spolu oslávili, že ideme do neba. Tak prosím vás, ak sa dá nejakú tú zmrzlinu, nejaké koláčiky aj pre väzňov a celé druhé poschodie, aby ste mohli spolu osláviť tento môj odchod do neba. V poriadku. Hneď potom sa Claude s väzňami pomodlil krížovú cestu za spásu vlastných duší. A na úmysli Panny Mária, Pána Ježiša. Otec Larry priniesol Eucharistiu a podal Newmanovi sväté prijímanie. Potom si klakli a spoločne sa modlili. 15 minút pred popravou, ktorá mala byť krátko po polnoci, prišiel do väzenia šerif Williams a rozbehol sa hore schodami a odklad, kýva papierom, odklad. Guvernér povolil odklad o 2 týždne. Šerif a právny zástupca sa totiž pokúsil urobiť všetko, aby Claude'a zachránili. Bol takým božím slniečkom v tom krimináli. Keď to Claude počul, tak sa rozplakal. Plakal ako malé dieťa. Silne zlikal. A len ťažko dostal zo seba. Ach, prečo ste mi to urobili? Čo som vám urobil? Čo som zle urobil? Bol prekvapený, prečo tento väzeň odsúdený na smrť nie rád, že má 2 týždne odkladu. A teraz hovorí toto, počúvajte, čo hovorí. Ach, vy vôbec nič nechápete. Keby ste aspoň raz videli jej tvár, povzdať do jej očí, tak by ste ani vy nechceli by ani minútu by na tomto svete. Ani minútu. Prečo mi Pán Boh odoprel ešte 2 týždne čakať na krásu a spoločnosť Panny Márie? Prečo musí zostať tu 2 týždne? Dobre však. Kto z vás sa teší na nebo, na stretnutie s Pánom Máriou? Filip, tešíš sa? Vážne? Keď si povedal, teraz ideš, za 3 minúty ideš. Tak spolu. Chápete? To je viera. Tak to je nevzdelaného chlopa, odsúdeného kriminálnika, sa teší na nebo. Na Pánu Máriu. To je prvý moment, ktorý je veľmi silný pre nás všetkých. No a otec Larry, ktorý tam bol, nevedel, čo to povedať. A povie toto, počuj, Claude. Teba veľmi nenávidí ten spoluväzeň, ten James Hooks, vrah, vychovaný síce v katolíckej viere, ktorý veľmi nenávidel. Urobil všetko preto, aby mu strpil život v tom krimináli. Možno si Panna Mária od teba prijaví si túto obetu za obrátenie tohto kriminálnika, ťažkého vracha, nepolepšiteľného človeka, priniesol za záchranu tejto duše. Prečo neobetuješ Bohu každý deň okamih 2 týždňov, keď už musí byť odlúčený od Panny Márie za tohto väzňa? Aby on nebol na veky odlúčený od Pána Boha? Cez slzy hovorí, v poriadku, povožte mi, ako to mám spraviť. Kňaz ho naučil, ako má obetovať a modliť sa za obrátenie toho väzňa, ktorý bol veľmi nepríjemný a veľmi ho nenávidel. No a čas pokračoval ďalej. O 2 týždne bol skutočne odsúdený a jednoducho popravený na elektrickom kresle. Otec Larry, ktorý chodil do toho kriminály, hovorí a píše, nikdy predtým som nevidel nikoho, kto by šiel na smrť s takou radosťou. Dokonca aj oficiálni svedkovia, novinári pre tej poprave boli ohromení a nedokázali pochopiť, prečo kandidát smrti na elektrické kreslo tak žiari od šťastia. No a posledné slova Claude'a Newmana patrili otcovi Robertu Larrymu. Oče, budem vás pamätať a kedykoľvek budete mať nejakú prosbu, obráťte sa na mňa. Ja vám to vybavím, Panny Márie. To je krása. O 3 mesiace mal byť popravený tento beloch James Hooks, ktorý tak veľmi nenávidel. Charakterizuje tento kňaz, že to bol jeden najšpinavejší, najnemorálnejší chlap
ako keď stretol. Jeho nenávisť voči Pánu Boha, voči všetkému duchom sa nie ani opísať. Preklínal, nadával, zlorečil, len tak hrmelo. V posledných minútach ho Sherry upozornil. Ak máte nejaké posledné želanie, tak to povedzte. Jeho reakcia bola preklínanie a nadávanie. Ešte predtým povedal, ak tam bude vidieť kniaza, tak uvidíte, čo mi rozprávať. Takže otec Larry bol skrytý za tými novinármi, za tým obecenstvom tej sále pri poprave smrti. Zrazu, pár sekúnd pred tým, ako zapnú tú elektriku, keď bol priviazaný, tak zmlkol, očami od hrôzy sa obrátil do isté miesto kúta, chvíľočku hľadel a začal kričať. Priveďte mi kňaza, priveďte mi kňaza, okamžite mi, priveďte kňaza. Nikto nechápal, čo sa deje. Priveďte mi kňaza. Samozrejte, z Larry prišiel, bol tam skrytý, celá sieň sa vyprázdnila, no a vyspovedal ho. Bolo to veľmi hlboká detská spoveď, hlbokou lútosťou, hovorí tento kňaz. Keď bol po rozhrešení, tak šerif sa spýtuje, čo ho tak priviedlo k takému obráteniu. A hovorí ten kňaz, tak sa spýtajte, neviem. Čo to bolo, že ťa tak náhle zmenilo? Hovorí, pamätáte sa na toho Černocha, Klóda Newmana, ktorého som tak veľmi nenávidel? Opýtal sa, úplne zmení hlas tohto brutálneho vraha. Videl som v kúte jeho stáť a na jeho pleciach boli opraté ruky Panny Mária, za ním Matka Božia. Matka Božia. A Klód mi hovorí, obetoval som svoju smrť v jednote s Kristom na kríži za túhle záchranu. Matka Božia ti vyprosila tú milosť, aby si mohol vidieť to miesto v pekle, keď sa nevyspovedáš, keď neolutuješ. Kto videl to peklo, to svedectvo Klóda a Matku Božiu, začal okamžite kričať. Chcem kňaza. Na to bol krátko po rozrešení James Hooks popravený. Neuveriteľné. Je kopec detailov, ktoré nechcem tu zdržovať. Môj drahý, to je Matka Božia.